Volejbal s úderom lopty o zem. 10 minút. Všetko musí padať. S úderom o zem. Vidíme volejbalovú hru, ale zľahčenú trošičku pre začiatočníkov, ktorí sa priučajú volejbalu, ale už si môžu zahrať. Je to motivujúce hrávať aj v čase nácviku, lebo keby sme robili len nácvik, tak možno by sme sa k tej hre nikdy nedostali. A takto, keď si popri nácviku aj zahrajú nejakú tú ľahšiu hru, tak je to naozaj povzbudzujúce pre žiakov. Dobre, Dominik. Dvomi skúste hrať, dvomi. Hráme volejbal, neudieračku do lopty. Hráme volejbal s úderom lopty o zem. Potrebujú si správne podbehnúť a odbíjať. Musíme vynechať podanie aj prehodom, pretože to by nezvládali a žiaci sami na to prídu, že kde si majú nabiehať, kde sa majú stavať, aby vedeli tú loptu po odraze ešte odbíjať. Pravidla podľa volejbalu, akurát, že každá lopta musí udrieť na zem. Dáme túto hru, ale odpadávanú. Hra zostáva tá istá, ale kto urobí chybu, ide dole. Budeme robiť menej chýb, istotne. Kľudne to môžete hrať 5 minút v kuse. Však to bolo do siete, jasné. Tri, tretia musí ísť cez sieť. Tri máš. Dobre, ideš, Matúš. Drž sa, Matúš. Pekne.